Štítna žľaza. Malý, ale extrémne dôležitý orgán nachádzajúci sa na prednej strane krku. Podieľa sa na metabolizme, regulácii energií a hormonálnej rovnováhe. Štítna žľaza produkuje dva hormóny, a to je hormón T3, triotyronín a T4 tyroxín. Celý tento proces začína v hypotalame vďaka TRH, tyreotropín uvoľňujúci hormón, ktorý stimuluje hypofízu, ktorá vďaka tyrotropnému hormónu stimuluje k produkcii hormónov štítnej žľazy T3 a T4. Hormón T4, inaktívny hormón štítnej žľazy, ktorý tvorí 80 až 90% celkového objemu hormónov štítnej žľazy, sa vďaka enzymu deodáza konvertuje na hormón T3, čiže aktívnu formu hormónu, je súčasťou mozgu, srdca, pečene, obličiek a samozrejme aj svalov. A práve T3 zrýchľuje metabolizmus, reguluje tep, podieľa sa na regulácii mozgovej činnosti, spalovaní tuku a samozrejme aj trávenia. Štítna žľaza neprodukuje dostatočné množstvo hormónov, nazývame to hypotyreóza. Typickými prejavmi je spomalený metabolizmus, priberanie, únava, zimomravosť, alebo tu máme opak, je to hyperaktivita, hypertyreóza. Medzi typické prejavy zaraďujeme chudnutie, trasodrúk, bušenie srdca, zrýchlený metabolizmus a častokrát aj srdcové arytmie. Keď máš takéto prejavy, pocítiš únavu, výkyvy váhy alebo zmenu energie v priebehu dňa, možno je na čase dať si skontrolovať hormóny štítnej žľazy.